Moja zodpovednosť aktuálne je za bezpečnú prevádzku blokov číslo 1 a 2. A zavezením palivovej kazety na 3. bloku sa tá zodpovednosť prenáša taká istá aj pre blok číslo 3. Doteraz to bolo síce jadrové zariadenie, ale v etape projektovania, montáže a neaktívnych skúšok. A zavezením prvej kazety sa stáva skutočne jadrovým zariadením s reálnym jadrovým palivom. Palivo máme na elektrárni v hlavnom výrobnom bloku v tzv. Uzle čerstvého paliva. Odtiaľ sa prevezie do, poviem to tak laicky, kúsok od reaktorovej nádoby. A máme zariadenie, ktoré sa nazýva zavážací stroj a ono vlastne vyberá z tej šachty, kde máme to čerstvé palivo nachystané, tak vlastne vytiahne tú kazetu a zavezie ju do reaktora. Zasunie ju vlastne na to svoje miesto v reaktore, ktoré je presne definované. A takto vlastne všetky tie kazety vezme a zavezie do toho reaktora. V aktívnej zóne máme 349 kaziet a celkové zavezenie od tej prvej po poslednú trvá 108 hodín. Kazety sú to také 6 hrany, 2,5 metra dlhé. Ono môžete sa okolo neho úplne voľne pohybovať, kým nie je aktivované, kým je to čerstvé jadrové palivo. A vlastne až keď ho zavezeme do tej reaktorovej nádoby a spustíme tú jadrovú reakciu, až vtedy sa to stáva vlastne zdrojom nejakého žiarenia, zdrojom tej energie, ktorú využívame pri výrobe elektrickej energie. Keď tam vloží kazeta, čo to znamená pre mňa? Zavolám kontrolným fyzikom na stroj, pogratulujem im a poviem super, ale v systéme mojej práce sa nemení nič, pretože my sa k tomu chováme už teraz, aké by tam tá kazeta bola. Hej? A všetko sa snažíme nastaviť a to deklarujeme neustále. Všetko, to je jedno, či to je tretí blok, či to je druhý blok, či to je prvý blok. My sa k tomu správame rovnako. Aj z pohľadu fyzickej ochrany, aj z pohľadu radiačnej ochrany, aj z pohľadu jadrovej bezpečnosti. Úplne identicky. To znamená, že tie procesy fungujú rovnako. Zavezenie paliva, čiže vytiahnutie zo zásobníka a zavezenie do aktívnej zóny cez transportný koridor robí zavážací stroj, ktorý je ovládaný softvérovo. Čiže netriafa sa človek na presnú súradnicu, ale tá súradnica je zadaná do softvéru a zavážací stroj naviguje presne na tú pozíciu, na ktorú je stanovené. Robí sa to automaticky, zavážací stroj má počítač, v ktorom je tento softvér implementovaný, do ktorej nahratý kartogram zavážky, to znamená, je to v automate, kontroluje to operátor zavážacieho stroja, kontrolný fyzik, ktorý sedia na tom zavážacom stroji. Každý krok musí byť potvrdený softverovo, aj fyzicky, odfajknutý a podpísaný, že skutočne to bolo presne podľa toho, ako to bolo vymyslené. Každá palivová kazeta má svoje výrobné číslo, ktoré je uvedené v programe zavezenia paliva. A každá jedna sa kontroluje reálne, čiže príde inšpektor z agentúry pre atomovú energiu s inšpektorom z Úradu jadrového dozoru Slovenskej republiky v spolupráci s našimi operátormi zavážacieho stroja a kontrolnými fyzikmi skontrolujú celé zavezenie kazetu po kazete. Na záver sa skontroluje celá aktívna zóna, prídu zástupcovia medzinárodnej agentúry atomovej energie na kontrolu, až potom je možné zatvárať reaktor. Okrem licencovaného personálu, čiže vedúci reaktorov bloku, operátor reaktora, operátor sekundáru a zmenového inžiniera, ktorí zodpovedajú priamo za jadrovú bezpečnosť, tak budú prítomní na blokovej dozorní vedecky vedúci spúšťania zmenoví, ktorých máme zazmluvnených cez útvar spúšťania na VUJE. Je to 6 zamestnancov VUJE, ktorí takisto musia spĺňať licenciu pre vedecko vedenia vedúceho spúšťania. To je takisto pozícia definovaná atomovým zákonom. Títo ľudia tam musia byť 24/7, tak jak náš licenčný personál, s tým, že máme nakontrahovaný ešte skupinu vedeckých vedúcich spúšťania nezmenových. Čiže sú tu ľudia skúsení, ktorí časť z nich má skúsenosti zo spúšťania Dukovian, Bohunic a aj Mochoviec jednotky dvojky. A ďalšou súčasťou toho tímu na blokovej dozorni sú vedúci skúšok objednávateľa, čiže nás ako slovenských elektrární a vedúcich skúšok zhotoviteľa a to budú takisto zamestnanci VUJE. Čiže jednotlivé testy fyzikálneho a energetického spúšťania bude tento tím ľudí viesť a riadiť.
My sme tam vlastne ako keby ruky. Oni sú tí, ktorí riadia tie testy, lebo je to vlastne jedinečná časť života elektrárne, ktorá sa už nikdy nebude opakovať. My zavezieme ako keby zásobu energie do reaktora. Tá zásoba je uväznená v tých palivových kazetách, v palivových prútikoch a v samotnej štruktúre toho paliva a čaká na to, až sa tá energia uvoľní. Na uvoľnenie tej energie je potrebné, aby sa rozbehla štiepná reťazová reakcia. To znamená, na začiatku je to palivo ako keby uspaté, je zaliaté kyselinou boritou, ktorá spôsobuje, že sa nemôže zobudiť. A samotné havarne riadiace kazety ešte pridávajú ďalší, ako keby nejaké pirulky na to, aby to palivo spalo. To znamená, na začiatku spravíme to, že všetky tie havarne kazety vyťahneme von. Organizmus spracoval uspávacie tabletky, áno, a už pomaličky je pripravený sa prebudiť. Havarne riadiace kazety preto vyťahujeme prvé, že v prípade, že by sa čokoľvek stalo počas toho zobudzania paliva, tak oni sú pripravené okamžite zastaviť a znovu uspať to palivo. Toto je veľmi dôležité. Znižovanie tej kyseliny boritej v primárnom okruhu nám robí to, že to palivo veľmi pomaličky sa zobúdza. A tak sa dostaneme až na tzv. Kritický stav reaktora. To je prvá hodnota, kedy vieme, že palivo ožilo a môžeme začať fyzikálne testy. Sme s reaktorom na kritickom stave, to znamená, že sme zhruba v 4,5 v 5. týždni spúšťania a čaká nás celkovo 18 týždňov. Takže sme niekde v začiatku. Tým, že sme s reaktorom na kritickom stave, tak môžeme začať testy fyzikálneho spúšťania. Testy fyzikálneho spúšťania prvého, či prvého spúšťania reaktora sú komplexné a v rámci nich sa reálne overujú všetky neutronov fyzikálne charakteristiky aktívnej zóny. Tie testy, ktoré nás čakajú, delíme na také dve hlavné etapy. To je fyzikálne spúšťanie, kedy vlastne uvádzame tú štiepnú reakciu do života a robíme také testy okolo tej ako keby fyzikálnej časti toho reaktora. Teda ako sa ten reaktor správa, uvádzame ho vlastne na výkon. Do toho energetického spúšťania by sme sa mali dostať po zhruba 5,5 až 6 týždňoch. Tam budú nasledovať testy viacerých zariadení, kým sa dostaneme k tomu, aby sme roztočili turbíny a dostaneme sa k tomuto stavu, že prvá žiarovka zasvieti z tretieho bloku približne v 8. týždni od začiatku. Skúšame rôzne prevádzkové stavy, že nám nejaké zariadenie vypadne. Skokovo sa nám zniží výkon, odstaví sa nám turbína a rôzne takéto skúšky, ktoré v podstate sa už nikdy opakovať nebudú. Je to vlastne vyslovene testovanie bloku s tým účelom, aby sme videli, či je bezpečný a či ho môžeme prevádzkovať. Naozaj tých testov je obrovské kvantum a my keď skúšame, máme napríklad 6 veľkých čerpadiel, ktoré ženú vodu cez reaktor, tak skúšame výpadok jedného, výpadok dvoch, výpadok troch, rôzne konfigurácie a sledujeme, ako sa ten blok správa, ako má odozvu, či fungujú všetky automatiky, vyhodnocujeme to a na základe toho sa budeme rozhodovať, či môžeme ísť ďalej do tých testov, či to zariadenie spĺňa očakávania, či je zabezpečená bezpečnosť. To znamená, v rámci skúšok tohto reaktora sú vypracované špeciálne programy energetického spúšťania, v rámci ktorých sa robia testy jednak možných prechodových stavov, ktoré ten blok musí zvládnuť v mysle projektových podmienok. A jednak aj testy, ktoré za normálnej prevádzky nikdy sa nestanú. Toto všetko odskúšame a až po zrealizovaní všetkých testov a 144-hodinového preukazného chodu môžeme s kľudom povedať, že tento blok je schopný plnohodnotnej komerčnej prevádzky. V tých 18 týždňoch preukazný chod je posledných 144 hodín, to je tých 6 dní. A ten preukazný chod znamená, že my preukážeme prevádzkou bloku na 100%, že ten blok spoľahlivo vyrába na 100% výkon elektrickú energiu. Kľúčové na tomto procese spúšťania je to, že prvýkrát a na začiatku života elektrárne oživíme túto elektráreň, to znamená, odskúšame všetko, čo je treba odskúšať a budúca prevádzka to mohla ďalších 40, 50, možno 60 rokov bezpečne prevádzkovať a my doma v pokoji spať.